4000 odberateľov. Wow. Čaute, čaute, to je George a vítajte pri špeciáli za 4000 odberateľov. Už je tomu nejaká tá doba, čo sme presiahli ďalšiu tisícku. Konkrétne tomu bolo v septembri 2016. No a prešlo pár mesiacov a je tu ďalšia tisícka. Tento rok som zároveň aj štvrtý rok na YouTube a teraz to tak krásne vychádza, že každý rok tisícka. Ja som pôvodne chcel robiť špeciál až za 5000, ale keďže nie je isté, či tá 5000 raz bude, teda verím tomu, že raz bude, ale za akú dobu, a keďže za 3000 špeciálik nebol, povedal som si, že za 4000 musí byť. Točíme? Točíme. To je fajné, že točíme. Ešte minulý rok som rozmýšľal, že keď presiahnem ďalší milník, aký špeciál asi natočím. Rozmýšľal som minúty, hodiny, dni, mesiace. Dobre, nepreháňajme. Rozmýšľal som asi tak 10 minút. Aký špeciál natočím? Napadlo mi, že by som vám ukázal taký behind the scenes, ako vlastne vyzerá u mňa točenie videa. Týmto videom chcem aj poukázať, že sú za tým naozaj hodiny na spracovanie jedného videa. Teda neviem ako u ostatných, ale tak mne to nejaké tie hodinky trvá. Dosť bolo kecov, užite si taký povedzme, že skečík, kde vám budem trošku aj do pozadia rozprávať, čak aby ste aj vedeli, čo robím. A dúfam teda, že sa vám špeciálik bude páčiť. Zatiaľ, ahoj! Celé to začína tým, že prídem domov zo školy, teda točím aj cez víkendy, ale teda väčšinou po škole. Hodím tašku na zem, zapnem počítač, ako inak prezlečiem sa a pripravím si veci na točenie. Kavička nesmie chýbať. Ešte pred točením spíšem anketky, ak som ich použil v predošlom videu, a pustím sa do točenia, ktoré trvá približne 30 minút až hodinu. Teda príprava na točenie trvá nejakých 5 minút. Čaute, čaute, to je George a vítajte pri ďalšom dieli z hry GTA 3. Toto konkrétne video z GTA 3 som točil 30 minút. Po nahraní videa exportujem záznamy z kamery. Export trvá približne 10 minút, záleží od veľkosti súborov. No a ak mám chuť, tak sa pustím do strihu. Väčšinou strihám video deň pred jeho vydaním, niekedy vo večerných hodinách, samozrejme môže to byť hocikedy, len musí byť chuť. Záleží na dĺžke videa, asi ako bude strih videa trvať. Napríklad, toto video som strihal hodinu a 16 minút. Po strihu nasleduje rendering. Rendering je spracovanie nastrihanej časti do finálnej podoby, ktorú vy vidíte. Dĺžka renderingu závisí hlavne od procesoru počítača, ale aj od toho, koľko efektov dané video má, alebo v akej kvalite je renderované, poprípade koľko bitrate má. Ak už mám video hotové, nasleduje upload. Video zvyčajne uploadujem v deň vydania. A záleží od rýchlosti internetu, aký dlhý tento proces bude. Niekedy to závisí aj od YouTube, ako sa mu chce. Toto video sa uploadovalo približne 2 hodiny a 26 minút. Ak je už video uploadnuté, tak píšem názov videa, popis a tagy. Samozrejme, tieto veci sa dajú robiť aj počas uploadu. Záleží od toho, či to má naponáhľo, alebo budem mať čas spraviť tieto veci po uploade. Niekedy je ťažké vymyslieť nejaký názov a hlavne popis k videu. No a samozrejme, nesmú chýbať záverečné karty a anketky. Tento proces trvá približne 10 až 20 minút.
Poslednou časťou je miniatúra. Tu zhotovujem vo Photoshope. Niekedy sú to celkom chabé, inokedy trošku náročnejšie miniatúry. Praxu sa ale človek učí. Zhotoviť miniatúru trvá ako kedy, no zvyčajne to zaberie 30 minút. Záleží od obtiažnosti. No a keď sa blíži 20. hodina, zvyčajne vydávam videa o takomto čase, som už nachystaný na fanpage a čakám, kým odbie 20:00. Voilà, video je na svete. A už ho len zaradím do zoznamu videí. A celkové spracovanie tohto videa trvalo približne 6 hodín a 15 minút. No a posledná fáza, na ktorú sa teším najviac, sú vaše komentáre, na ktoré s radosťou odpisujem. Teda dúfam, že špeciál sa vám páčil. Ľudia, ďakujem vám veľmi pekne za dosiahnutie 4000 odberateľov. Fakt sa ešte teraz teším, že ďalší milník je tam. Ďalší ľudia pribudli na kanál. Ja som fakt hrdý na svoju komunitu. Normálne keď vydám video, vy mi tak viete zlepšiť náladu, dodať energiu do točenia. No proste vy ste peckoví. Naozaj ďakujem vám veľmi pekne, moc si cením vašu podporu. Samozrejme vítam nových ľudí na kanáli. Uvelepte sa, dajte si čilik a popozerajte nejaké tie videjka. Takže teším sa na vás na budúce. Dovtedy sa majte, tepky háčte bokom a užívajte si život naplno. Ahoj! Kalerabis? Rečkou káris! Však ja budem zdravý jak ryba. Cha!